Dobrý večer. Tak dneska moja manželka, moja mamina Viera začala liečbu rakoviny na Národnom onkologickom ústave v Bratislave. Začala radioterapiou. Dúfam, že sa jej to tak podarí, ako povedal, ja to tu pustím, Mike Dirnt, bas-gitarista z Green Dayu. A ja to nebudem opakovať ponovo, lebo by som asi plakal. To my amazing wife, Brittany. You are a wonderful mother. You kicked cancer's ass last year. Thank you. Tak povedal tam teda, že je rád, že nakopala rakovinu do zadku. A počuli ste potom aj ten ohromný potlesk, ktorý v tej sieni slávy bol asi najväčší, čo vôbec celú tú dobu bol. A ešte by som chcel povedať, že tá druhá brada, čo tam mám pod tou prvou, mi už vôbec ako si nevadí, ako keď mi vadila predtým, ako som mal rakovinu. Dneska som jej rád.